Ale my sa môžeme tešiť na práve tento zápas. A ja osobne, keď sa ma pýtal niekto, na ktorý zápas sa najviac teším, tak sa ja osobne teším na Daniela Ďuriša. Prekvapil si ma. Prekvapil si ma. Dano Ďuriš je objav Victory Gym Trenčín. Ešte stále mladúčký chlapec, ktorý má za sebou množstvo zápasov. Pamätám si na jeho prvotiny. A ktorý bol zápasníkom, ktorý hľadal svoj vlastný štýl. Na druhú stranu, ale Lukáš Tveko prichádza z Hanuman Gym Hlohovec. A už Hanuman Gym Hlohovec sme tu spomínali. Nepredvídateľnosť, radosť sa pobiť v ringu v akomkoľvek momente, ale zároveň s rozumom, tak by sa to dalo povedať. To je Hanuman Gym Hlohovec. Škola Lukáša Rúsa, veľmi špecifická, prešiel ním, ňou tou školou prešiel aj Dano Hromek, momentálne najväčšia hviezda tohto klubu, Juro Tutura. U nich je veľmi špecifická záležitosť, že si idú naozaj ten v úvodzovkách old school, Muay Thai, kedy si myslíte, že na tie ruky ich rozoberete, ale každý s nimi zápasy a môžeme to vidieť v zápase Lukáša Boráka s Benjaminom Dolňakom, je to veľmi ťažké ich trafiť. Permanentne tam dávajú nejaké tipy, round kicky, vedia si veľmi povolovať v tom trupe. Naozaj, tento si myslí, že to je jednoduché zostreliť rukami, ako sa tak povie ľudovo. Tak sa väčšinou vždy popáli. A uvidíme, či to bude práve prípad Dana Ďuriša, ktorý je veľmi akčný, dynamický, naozaj tvrdé komba. Keď niekto sleduje Fighting Gym Victory a vidí ich prácu na lapách, ich prácu v drilloch, ako robia tie, opäť v úvodzovkách, tie holandské drilly, dlhé kombinácie a ľudia si myslia, že toto v zápase v živote nikto nepoužije. Tak práve Daniel Ďuriš je jeden z tých, ktorí to dokážu využiť. Takže je v tomto veľmi nebezpečné. Naskočené kolena, tvrdé údery, noha, ruka, permanentná práca. Naozaj stred toho pre väčšinu ľudí atraktívneho, agresívneho postoja v podobe Daniela Ďuriša proti tomu kľudnému na dištanc, ale jednotlivými technikami, tvrdému štýlu boja Lukáša Cvecha. Opäť stred dvoch veľmi kvalitných zápasníkov. Uvidíme, kto bude ťahať za ten kráči koniec a kto si poniesie víťazstvo v tomto zápase domov. V nabitom programe dnešného gala večera Muay Thai Evening 11 Araber Fight Night pokračujeme súbojom v K1, ktorom nás čaká boj aj domáceho borca, ale najprv si predstavíme zástupcu, ktorý prichádza do opačnej časti ringu. Je zverencom Hanuman Hlohovec, tréner Lukáš Rus. Má 21 rokov, 170 cm, 11 amatérskych zápasov, na konte 7 víťazstiev, 4 prehry. A jeho meno je Lukáš Cvecho! V boji K1 do 59 kg, 3x2 minúty sa postavil do ringu aj domáci borec pod trénerom Tomášom Tadlánkom. Má 19 rokov, 171 cm, 25 amatérskych zápasov, 17 víťazstiev, 7 prehier. Je amatérským majstrom Slovenska K1 Vako v juniorskej kategórii v roku 2019. Tretie miesto získal na juniorských majstrovstvách Európy Vako v K1. Amatérsky šampión SMTA ligy Muay Thai 2019 do 57 kg. To je Daniel Ďuriš! Čaká nás zápas, v ktorom bude hlavným rozhodcom Aleš Kuric. Jede tohle pravider K1, 3x2 minuty. Pravidla znáte, pozdravte se, vraťte se zpátky do rohu. Judge,
No, domáca scéna, aktuálne podpore Daniela Duriša, uvidíme, aký to bude mať efekt. Monika Kuklíková predradila sa veľmi teší na toto publikum, ale teraz pekná práca od Cveka. Oh, tvrdé údery. Teraz Duriš veľmi nebezpečne zdvihol to koleno. Ale ten high kick. Veľmi pekný high kick od Cvecha. Ale Daniel Duriš mu nebol nič dlžný a krásnym priamým kopom ho poslal k zemi. Teraz pekná kombinácia, zavrtá round kickom, opäť tip. Tie trojky sú u domácich borcov veľmi obľúbené. Dvakrát ruka, potom prichádza na rad noha, ako aj teraz koleno, ale pozor na Cvecha, ktorý tam trafil Duriša dvakrát. Tam bol pekný zoslide stepu úder od Cvecha. Percenta škola Hlohovca, tvrdé nohy, dobre načasované, ťažko sa k tým dostáva. Technický, fantastický zápas. To bolo veľmi pekné koleno, hej, do toho backfist. Pekné kolena teraz od Cvecha. Veľmi aktívne prvé kolo. Znova je to o tom, že sa snaží jeden alebo druhý zápasník získať dobrú pozíciu v zmysle aj tej psychickej, povedzme, že odolnosti súpera, ale Cveko a všeobecne borci z Hanumanu sú známi tým, že ustoja všetko možné. Duriš pôjde do tých kombinácií, to znamená, že keď bude reagovať, tak nikdy tam nenechá jeden úder alebo jednu nohu. Pim, krásny puškik. Tu pri tom hajkiku Cveko nádherne nehal tú ruku pekne hore, pretože ten hajkik bol veľmi nebezpečný. Musíme spomenúť, že toto je pre obidvoch zápasníkov prvý profesionálny zápas, čiže prvý zápas pod profesionálnymi pravidlami. To vo svete K1 znamená, že nemajú chrániče na nohách. Duriš dlho pôsobil aj v juniorskej slovenskej reprezentácii VAKO, treba povedať K1, takže má od zápasa na toho viac než dosť. Tu teraz Duriš zasiahol Cvecha do rozkroku, rozhodca posiela automaticky do neutrálneho rohu. Lukáš Cvecho má teraz 5 minút na to, aby sa dal dokopy, samozrejme nemusí si ich vyčerpať celé, je to len na ňom. Teraz si ale Duriš nábehol na tvrdú prednú zadnú. Duriš, obrovská aktivita, ale Cveko veľmi dobre vidí a ráta s tým, že sa tam niečo otvorí. To je presne, čo sme spomínali na začiatku. Cveko si pôjde tu jednoducho z dobre načasovaných techník. Duriš sa bude snažiť rozhodať supera práve tým väčším nosom kombinácií. Je to stred dvoch úplne iných štýlov poňatia boja. Tridsať sekúnd. Wow, veľmi nebezpečný teraz high kick od Duriša.
Toto ľudia doslova milujú. Dôležité však povedať, že Ďuriš netrafil najlepšie ani jeden z tých posledných pokusov. A berie to strašne veľa energie. Presne tak, každé jedno lúfnutie, čiže úder alebo kop do prázdna vám bere energiu. Opäť vyrovnané kolo. Obidvaja superi vyzerajú byť už fyzicky dosť unavení. Takže naozaj to bude o detailoch v treťom kole. Tu si treba ešte pripomenúť, podľa pravidel K1 je tak isto hodnotené koleno ako úder, ako kop. Všetko má tú istú cenovú hodnotu. Čiže jedno, či budete len boxovať a ten druhý bude len kopať, tie body tam máte tie isté. Väčšinou ide o to, čo je len tvrdšie a čoho je, do toho spraví viac. Strhy sú není absolútne hodnotené. No a v klinči borcov jednoznačne dlho neuvidíte. Presne tak, v klinči je povolené jedno koleno. Tak a ideme do tretieho kola, ktoré môže rozhodnúť o zápase. Predpokladám, že ani jeden z trénerov nepovedal svojmu borcovi, že jednoznačne vyhrávame, stačí to len udržať. Ale Ďuriš teraz pekne nástupuje, ale Cvech stále veľmi nebezpečne triafa s tými kontrami. Pekný spodok od Ďuriša. Pekné koleno na hlavu teraz od Cvecha. Chýbalo tomu naozaj máličko, aby Ďuriša trafil čisto. Teraz ale veľmi nebezpečné koleno z druhej strany. To bolo veľmi tesné, tam bolo naozaj 10 cm maximálne. Cvecho držal hlavu hore, čo bolo veľmi podstatné. Dôležitá je aktivita v závere zápasu, ktorá často rozhoduje o víťazovi. Ak by ten spinning backfist dopadol presne, tak by bol problém. Spinning backfist trafil kameramana. Teraz sa Ďuriš pekne dostal okolo Cvecha. Pekný opäť priamy kop. Round kick. Ďuriš viac robí v tomto kole. Cvech by ešte mal začať. Pekný pokus od backfist, teraz ale pekná zadná od Cvecha. Veľmi náročný zápas. Vyrovnaný zápas. Opäť to bude tesné, bude sa naozaj pozerať na detaily. Obidvaja zápasníci nehali v tomto zápase úplne všetko, aj napriek tomu, že sa išlo iba 3x2 minúty v úvod zodkách iba. Tento zápas bol ale vo veľkom tempe. Sám som veľmi zvedavý na bodové hodnotenie tohto zápasu. Nesmieme zabúdať, že v K1 môže byť aj remíza a v tom prípade sa môže nastaviť štvrté extra kolo. To je jeden z ďalších rozdielov medzi pravidlami K1 a tajského boxu. A keď sa takto dlho čaká na výsledok, to väčšinou vždy vešti predĺženie, tak uvidíme, ako to bude tentokrát. Treba povedať, že tento zápas aj na strane rozhodcov vzbudil mnoho otáznikov. Myslím, že sa oplatí dať chalanom ešte obrovskú energiu za to, čo predviedli. Víťaza ale poznáme. 2-1 na body, víťazí rok. Červený Daniel
Duriš! Daniel Duriš je víťazom tohto zápasu, veľmi pekného zápasu, kde sme videli stret dvoch štýlov. Pravdepodobne u tých dvoch rozhodcov mohlo zavážiť práve to tretie kolo, kde Daniel Duriš prejavoval väčšiu chuť zvíťaziť. 2-1. To znamená, že dvaja rozhodcovia tento zápas dali Danielovi Durišovi a jeden rozhodca dal zápas Lukášovi Cvechovi. Takže Daniel Duriš si pripisuje vo svojom profesionálnom debute prvé víťazstvo a Lukáš Cvech bohužiaľ debute prvú prehru. Ostaň nám tu ešte na chvíľu, na pár slov. Cítil si tú energiu, ktorá išla z publika počas celého zápasu? Cítil, ďakujem všetkým, že ste prišli. A dneska bude úžasný gala večer, ešte úžasné zápasy nás čakajú. Tak si to užite všetci. Určite, užijeme, ale ja musím povedať ešte jednu dôležitú vec. Dano je tu už dlhšiu dobu, pomáhal toto dávať aj dokopy, chalani vždy pomáhajú Jimu so všetkým možným. Si potom následne pripravený na 100% do zápasu, si koncentrovaný na 1000% predtým, ako vstúpiš do ringu. Práve ešte tento gala večer veľa ľudí pomáhalo, čiže my fighteri sme to až tak moc nemuseli nosiť, takže sa ďakujem aj im, určite pomohli. Aké sú tvoje plány do budúcna? Máš už niečo pripravené na nejaký ten zápas? Viem, že teraz je náročná doba, ale predsa len niečo by tam mohlo byť. Toto bol môj zápas po veľmi dlhej dobe, kvôli korone, takže uvidíme, čo príde, do toho pôjdeme. To bol Daniel Duriš.